Vítajte v druhom dieli nášho internátneho hodu na draka. Kapitola Les rómskych očí sa točí okolo toho istého. Len okolo zabíjania endermenov a získavania ich očí. Na začiatku som tu farmil tie oči len ja a Peťo. Ale potom došli aj ostatní borci a zostrojili sme si tu takú chajdu, z ktorej budeme tých endermenov zabíjať. Tu len montáž, ako to celé prebiehalo. Nikto poriadne ani nezomrel, nič zaujímavé sa nestalo, takže keď chcete, pozrite si. Potom sme sa už len vracali späť a videli sme konečne Davidov výsledok, čo tu vlastne vystrojil. Všetko tu pekne zastával, všetko tu pekne ohradil. Pamätám si, ako som ho vtedy chválil, že ako dobre to vystrojil. No potom, keď sme vošli dnu, tak to bolo hotové bludisko. No ale nikto nezomrel, takže nakoniec všetko veľmi dobre dopadlo. Tu už ideme spolu po finálnom moste a opúšťame Nether. Keď sme vyšli z Nether portálu všetci živí a zdraví, tak sme si postupne popripravovali veci na ďalší progres. Naťažil som drevo, spracovali sme ešte nejakú tú meď a tak podobne. Potom prvý hod enderperly. Ukázalo sa, že naša cesta nás povedie do púšte. To samo sebou znelo celkom dobre, predsa len nezavadzujú nám nejaké stromy, rýchlo to prebehneme, všetko bude fajn. Lenže začalo sa stmievať a samozrejme my, poučení z druhej kapitoly, sme zobrali postele a vyspali sa. Jasné, že nie, samozrejme nás museli povražiť toto sprosté monštrá z najnovšej verzie tejto sprostej hry. Ďalej sme už len behali hore dole po veci a snažili sa, že by sme o ne neprišli. Zaujímavé je, že najlepšie z tejto celej noci vyšiel Dávid, pretože on proste vošiel niekde na kraj a tam sa zakopal pod zem. A my sme behali hore dolu jak sprostí a nevychádzalo nám to veľmi. V prvej epizóde som hovoril, že tie lagy všetky vystrihám von, ale tak tu na toto som nemohol vystrihnúť, pozrite sa. Tu som omylom spravil atentát na Bujona, ku ktorému som sa mu samozrejme v ten moment nepriznal a tváril som sa, že som nič nezrobil. Ďalej som odbehol len k Davidovi, ktorý vypracoval takú malú bejsku. Jemu bolo jedno, že nemal armor, on proste aj tak celú noc prežil. To je frajer. Potom sme sa len ja, David, Becky dole vyspali. Peťo a Bujon netuším, ako sa vyspali, ale nejako áno. Potom už za dňa sme len dobehli dolu, porozdeľovali sme si veci a išli sme ďalej. Táto krátka kapitola nie je ničím extra špeciálna, len sme sa potrebovali pomaly presunúť k dungeonu. Cestou sme samozrejme zbierali čo najviac zdrojov. A
Narazili sme na Tel Aviv, židovské HQ. Celé sme to tu kompletne vypálili a vykradli. Židia mali strašne veľa postelí a materiálov, takže sme mali spokojne dostatok. Ďalej sme sa len presúvali cez údolie smrti. A ďalej sme len vyšplhali do džungle a pokradli čo najviac melónov ako Afroameričania a nakoniec sme našli svoju destináciu. No, začali sme okamžite kútať smerom nadol. Naša partia mi non-stop skákala pred obrazovku, že by mi prerušovala moju ťažbu. Akože neviem, čo sa tým snažili nacvičovať, ale spravili to asi 15 krát. Potom neskôr Peky začal zastavovať zvyšok osádky, čiže ja a Peky sme boli vpredu a Peťo, Bujon a Dávid boli vzadu a stále sa nás snažili dohnať, ale držali sme shift, takže nás nevedeli dostihnúť. Vyťažili sme si takýto väčší priestor a hodili sme oko, čo bolo dosť zvláštne, pretože smerovalo dosť ďaleko a dosť vysoko. Najväčšou iróniou osudu bolo to, že tých, čo sme nechali pozadu a pokračovali v ťažbe smerom dolu, tak našli ten stronghold miesto nás. Svižne sme sa vykopali dolu a začína honba za portálom. Asi v polke hľadania som našiel túto krásnu laškeju. Ešte sa mi nepodarilo v Minecrafte vo vanile nájsť niečo tak pekné. Asi od polky nášho hľadania nám začali život komplikovať silverfishky. A nakoniec sa nám podarilo nájsť portál. Na nešťastie ani jedna perla tam nebola vopred vsunutá, takže sme ich potrebovali 12, ja som mal len 10 a Peky mi dal ešte jednu perlu. To ale znamenalo, že potrebujem enderperlu ešte jednu, takže najprv sme začali hľadať v šeskách, čo boli vo Strongholde. V Strongholde sme ale nenašli ani jednu perlu, takže som sa musel pomaly vykútať hore a hľadať tam. Nakoniec som sa vystaval do výšky a postavil tu taký obrovský kríž, pretože keby som sa potom vracal, tak aby som našiel späť ten vchod. Toto ináč absolútne netuším, ako som prežil. A vrhol som sa do púšte a hľadať nejakého toho endermana v púšti by to malo byť najlepšie z toho, čo mám skúsenosti. A zadarilo sa a hneď prvý enderman, ktorý tu bol, tak mi z neho padla perla. Nuž, zišli sme dole, aktivovali portál a pripravili sa na draka. Takže ešte pred príchodom do endu som si odložil všetky itemy do čestky, pretože bolo rozhodnuté, že pôjdem ja ako prvý a zobral som si len krumpáč, stack blokov a idem na to. Urýchlene som nám vystaval most a čo iné mi ostávalo, tak som sa vrhol k veži a vystaval sa hore. Keď som sa vracal, tak Peky rozostával malý safe house pre nás a ja s Peťom sme sa postupne zbavovali veží.
Tu som už nepočítal smrte, pretože vlastne tieto kamikadzové útoky napríklad som nepovažoval za také, že by sa mali rátať. Všetky veže boli už zničené, tak som sa nagíroval, zobral som aj postele, nejaké tie bloky, že ho odpálime. Lenže drakovi sa nechcelo a nechcelo ísť vôbec dolu. To som potom dohľadal na internete, že to je vraj nejaký bug, no ale čo sme mohli zrobiť? Skúsil som sa vystavať na väžu a odpaliť ho stamadiaľ, ale to dávalo strašne malinký damage. A dokonca som vyskúšal aj teleportnúť ho k sebe, ako ku hráčovi, no ale to absolútne nič neopravilo, nič sa nezmenilo. Nakoniec sa nám všetkým vo vačku náhodou zjavili luky a šípy, takže sme mali našťastie s čím draka poraziť. Majka, našu Bosnu čuvamo. Pjevaj Bosno, dušmani nek znaju da se lako ne damo. Pjevaj Bosno, dušmani nek znaju da se lako ne damo. Sarajevo, Rogatica, Višegrad, Vlasenica, tu mi leže pokraj srca. Zvornik, Tuzla, Kalesija, Devetak i seljak, svaki borac veseljak. Artiljerija, Bosanac sam Beglija, artiljerija, Bosanac sam Beglija. Moja Bosna ponosna, artiljerija, Bosanac sam Beglija, artiljerija, Bosanac sam Beglija. No, nakoniec sme to spolu nejako dobojovali. Samozrejme, nemohli sme mať normálny koniec, pretože úraduje internátna Wi-Finka, ale máme aspoň nejaký záber. Teraz už len také krátke outro s pocitmi, že jak fajn vlastne celý zažitok bol. Tu je finálna tabuľka smrti, ktorú som robil už v postprodukcii. Nepočítali sme to vôbec počas, takže pravdepodobne som nejaké smrti určite zabudol a možno sú aj vidno vo videu. To, že vlastne ja budem mať najmenej smrti, som tak nejako čakával, ale to, že Bujon sa bude tak dobre držať, tak to palec hore. Tam v tej časti, keď je nekomentovaná bosenská artiléria, tak bola celkom sranda, pretože ja, Bujon a Peky sme dostali hneď achievement Take Aim, čiže že trafiť nejaké monštrum. David ho dostal až tak o 2 minúty neskôr, že sa nevedel trafiť, tak sme si z neho robili srandu, aký je sprostý. Ale až potom ku koncu, možno po nejakých 15 minútach, Peťo dostal ten achievement prvýkrát a on tam ani raz nezomrel a v kuse tam strieľal, takže to bolo skvelé. No, ďalej ku koncu len chcem povedať, že celkom dobre sa mi to pozeralo, bola to celkom fajn spomienka, že sme mali taký pekný večer. Škoda, že David teda už išiel preč a snad si ešte niekedy zahráme takto Minecraft alebo iné hry. Majte sa a dobré ráno, dobrý deň alebo dobrú noc vám prajem. Čaute.